Staroveké múmie sa našli takmer na všetkých kontinentoch, prepájajú minulosť so súčasnosťou a poskytujú pohľad na staroveké kultúry a ich ľudí. Napriek našej modernej vede a technológiám zostávajú múmie zahalené rúškom tajomstva. Moderný výskum múmií sa začal v 19. storočí a odvtedy boli objavené tisíce múmií. Egypťania verili, že vždy, keď si spomenieme na nejakú osobu a vyslovíme jej meno, žije ďalej. Takže istým spôsobom plníme túžby starých Egypťanov. Vraciame im život tým, že čítame ich mená a učíme sa o ich živote. Mnoho informácií o mumiách však zostáva neznámych. Hovorí sa, že pohrebné komory, v ktorých sú múmie uložené, boli zapečatené kúzlami, ktoré prekliali každého, kto sa ich pokúsil otvoriť. Niektorí ľudia veria, že keď bola vykopaná múmia egyptského faraóna Tutanchamona, jedna kliatba sa uvoľnila. Najznámejšou modernou múmiou našej histórie je telo známeho komunistického revolucionára Vladimíra Ilíča Lenina. Ak ťa fascinujú stratené civilizácie a tajomstvá múmií, daj like a zdieľaj toto video. Možno tam vonku stále čakajú ďalšie neobjavené hrobky z minulosti.